Thank you.
to hodnotný, tak... Nechaj ho, prosím.
Čo? A vy čo si putali, ty nemáš? No, to ja už nekúpu krátky, ja som pohľadu dosadu s tým hudom pec. Ja som nebyl pedy. Hej? Aj, čo? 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 Oh.
to máš? Kúkaj na ľuba, si ukazuje. Ďakujem.
Nebude mu schádat. Bude být zahalený. Budeme dávat dolů drvenci. Daj šrubovák, tlustý, vyber. Nemáš čo tiež. Budú vyhodnotenie to vám. Stočila si doprava, len zdymilo, začalo horeť. A... buďka zrušená, ale to nesla horeť. Toto mi to niekto bude kontrolovať. Dobre, tak ja to teda nejako vymyslím. Vy budete kontrolovať? Nedostajte nič.